Ahojte, nachádzame sa na 4Bikes Praha 26. My zastupujeme nemeckú značku Coratec a máme expozíciu rozdelenú na dva tábory, elektrobicykle a vnútri v stane alebo v nafúkovačke máme sekciu neelektrobicyklov, konkrétne cestných a gravelových. Značka Coratec vyrába bicykle v Nemecku, pri Mníchove, v Rosenheime a všetky elektrobicykle majú na pohone Bosch. Tohtoročné prémiovky sú automat na novom XT v elektrike a najvyššia rada modelu na SRAMe. Zdvihy 160 mm, celoodpružený bicykel. Značka Coratec je silná aj v mestských bicykloch. V Nemecku sú to jedni z najpredávanejších bicyklov. V Nemecku obľúbený bicykel je s ľahkým nástupom, čiže tzv. Low step a konkrétne tento model je odpružený aj v zadnej stavbe. Samozrejme, okrem celoodpružených bicyklov majú v portfóliu aj HT-čkové modely elektro a niekoľko druhov modelov čisto mestských bicyklov s nízkym nástupom. Bestseller v horských neelektrobicykloch je tento model Hard Trialu. Toto je konkrétne najvyššej rade na SRAMe a s teda najvyššou radou komponentov. Sekcia cestných bicyklov a gravelových bicyklov je v tomto prémiovom stane, imidžovom prémiovom stane. Sú tu modely cestných bicyklov na Ultegre, elektrickej 105 a najvyšší rada gravelového bicykla na elektrickom GRX-ku.